Kalaber, pochádzam zo Slovenska, rodený Bratislavčan, žijem momentálne v Dubnici nad Váhom, kde mám rodinu, oficiálne trvalý pobyt. Tu na Poľsku pracujem, konkrétne v Jastrebiu 10 rokov. Dostal som ponuku, zvažoval som po 3 sezónach v slovenskej extralige niečo zmeniť a prišla ponuka odtiaľto z Jastrebia. Bol som tu na nejakých debatách, videl som štadión, bavil som sa s funkcionármi, predostreli mi nejakú víziu, hľadali trénera do mužstva, ktoré už v podstate začalo letnú prípravu, bolo to 19. mája. Myslím, že za nejaké 2-3 dní sme dotiahli detaily našej spolupráce. Podpísal som zmluvu prvá, ktorá bola na rok. Rýchlo ubehla, skončili sme druhý, ešte počas finále som podpísal ďalší 3-ročný kontrakt, no a dneska je 10 rokov, respektíve 19. mája bude presne 10 rokov, kedy som sa tu ocitol prvýkrát a myslím, že som sa sám som nečakal, že tu strávim toľko času. Minimálne raz za týždeň, niekedy 2, niekedy 3 krát za týždeň som na Slovensku, takže ja nepociťujem nejakú potrebu alebo niečo, že by mi chýbalo. Či je to už v nejakých potravinách, ktoré by som si kúpil teraz. Na prvý rok som mal problém, doniesol som si z domu segedinský guláš, ktorý mi mama spravila. A prišiel som sem, neostala knedla, tak som išiel do Lidla, išiel som do Kauflandu a hľadal som knedlu. Nikde som nenašiel, telefonujem kolegovi, počúvaj, ja hľadám knedlu, kde kúpim knedlu? Začal smiať, no to nekúpiš knedlu. Jak nekúpim knedlu? No Poliaci knedlo nemajú. Tak som sadol 12 km do Karvinej, išiel som, kúpil som si knedlu a spravil som si obed. Takže to bola taká vec, ale celkovo hovorím, veľa vecí je podobných, veľa vecí je podobných ako na Slovensku a neviem, že by mi to niečo chýbalo, nič konkrétne také. Slováci majú také predsudky voči Poliakom z tej doby ešte komunistickej, že Poliak vedel všetko vyrobiť za zlotovku a keď bolo treba niečo kúpiť za lacný peniaz, tak sa išlo do Poľska. Či to vydržalo alebo nevydržalo, samozrejme. Mali sme tu jedného hráča, hlavne prvý rok, keď som tu bol, tak som čítal rozhovor s ním a povedal, že Poliak vám spraví aj za zlotovku, ale nesmiete sa čudovať, že vám to vydrží len chvíľu. A keď chcete dobrú vec, tak si musíte doplatiť. Takže v tomto tie predsudky voči tým Poliakom, ale zase na druhej strane musím povedať, či sú to fabriky, či sú to diaľnice, či to mesta sú veľmi pekne vybudované a myslím, že ľudia, ktorí zo Slovenska nechodia do Poľska, respektíve chodia len do Nového Targu, tak nevedia, o čom rozprávajú a myslím, že by boli v takom väčšom šoku. Veľakrát som tu mal hosti zo Slovenska, keď chodili po meste, veľmi sa im páčilo mesto, veľmi sa im páčilo park, to sme aj my boli. Veľmi sa im páčili trasy, ktoré sú tu vybudované aj po meste. Je tu spravená roverová stezka, ktorá má, myslím, 60 km, ktorá je spojená s Čechmi. Takže myslím si, že vo veľa veciach sú Poliaci pred Slovákmi. Momentálne sa nachádzame v zdrojovom parku. Toto bolo voľakedy centrum Jastrebie zdroju. Bola tu ozdravovňa, tu na ten park celý čas mesto zveľaďuje. Je to spravené novo zrekonštruované inhalatórium. Celý čas sa tu robia chodníky, obrubníky. Celý čas sa tu niečo zmodernizuje. Myslím, že mesto sa príkladne stará aj o takéto pamiatky, aj o takéto centra, kde človek môže odpočinúť či sám, alebo tu nás sú preliesky pre deti. Mami s deťmi sem často chodia, využívajú. Vedľa je bazén letný, kde celé Jastrebie chodí a využívajú v letných mesiacoch. Keď som bol malé dieťa, som chodil k logopédovi, lebo som nevedel povedať cikavky. Teraz naopak chcú, aby som tie cikavky nerozprával, aby som to všetko rozprával tak, ako som bol malé dieťa. Takže v tom je taký, veľa vecí rozprávam po slovensky, respektíve slova, ktoré sú podobné alebo majú rovnaký význam. Nejakým spôsobom neprekladám do poľštiny. Ja celý čas nie som nejaký typ, ktorý by sa, neviem ani anglicky, takže ten poľský jazyk je mi najpríbuznejší. Dohovoril som sa, alebo rozumel som veľmi rýchlo. Rozprávať už bol trošku väčší problém, ale myslím, že za 10 rokov sa dohovorím, aj keď to nie je tak, ako si stále predstavujem. Ale veľa tých slov je veľmi podobných, veľa tých slov je ako keby vytiahnutých z češtiny, zo slovenčiny, niečo z ruštiny. Človek, keď sa na tým chvíľu zamyslí, tak malé veci malé sú zmenené a má to ten istý význam, to slovo.
Hrával som veľa spoluhráčov, mám niektorí chalani robia trénerov a z Osenice Paolo Kolečko tu bol s deťmi, ja neviem, či 3-krát na sústredenie, sme vybavili sústredenia. Prišlo mužstvo z autobusu, vystúpili a tréner hovorí upratovačke, že hľada trénera a upratovačka kričí pred tými všetkými deťmi cez celú chodbu, že pán šúka trénera. Tak pre tých chalanov hneď smiech, hneď sranda, takže chalani, ktorí nevedia, ale vlastne deti, ktoré nevedeli, tak hneď boli usmiatí. Boli ste trénerom rôznych klubov na Slovensku, v Bulharsku, teraz aj v Poľsku. Boli ste aj hráčom v maďarskom klube. Viete porovnať charakter športu a spoluprácu medzi tými národmi? Myslím, že ten šport sa odvíja od kvality toho daného klubu alebo tej reprezentácie, ako má úroveň a podľa toho sú aj tie podmienky. Tu na Poľsku je trošku problém s tým hokejom, že nie je taký populárny ako na Slovensku. Na Slovensku je hokej športom číslo 1 a od toho sú nastavené ďalšie pravidlá, sledovanosť, infraštruktúra. Tieto veci. Tu na Poľsku trochu chýba infraštruktúra, trochu chýba taká medializácia. Ten hokej je málo propagovaný oproti volejbalu, oproti futbalu, takže sme niekde v úzadí. Bulharsko bolo niečo podobné, tam som išiel kvôli tomu, že mal som kolegu, ktorý sa tam oženil, potreboval pomôcť s reprezentáciou, tu na som bol 3 roky, chcel som nejakú zmenu a majstrovstvá sveta sa konali v Kapskom meste, takže bola to trochu aj taká recesia, chcel som hokejom sa dostať do Kapského mesta, tiež nie je každodenná záležitosť, no a naopak to Slovensko, populárnosť toho športu a toho hokeja je v popredí a z toho zase vychádzajú tie podmienky, že hokejisti na Slovensku sú veľa známejší, ten hokej je populárnejší, je viacej na očiach a to spočíva jedno s druhým. No a myslím, že v tom Maďarsku to bolo podobne ako v Poľsku, že ja som tam hral v roku 2000 a vtedy tá sledovanosť a popularita toho maďarského hokeja bola na úrovni dnešného poľského, ale tam tým, že vláda dala peniaze na rozvoj hokeja, na rozvoj infraštruktúry, štadiónov, tak ten hokej sa dostal do popredia a už aj v minulých rokoch boli na majstrovstvách sveta elity, čo vlastne je spowodowané tým, že bolo to viacej popularizované, bolo tam väčší záujem a hlavne tá infraštruktúra, stiahli viacej detí, vychovali viacej hokejistov, na základe toho sa niekde posunuli. Ja myslím, že futbal, hokej, to je disciplína, ktorá je najpopulárnejšia. Keď hrá reprezentácia, tak celý ten národ sa vie spojiť, či do majstrovstva sveta vo futbale, či do majstrovstva sveta v hokeji. Proste je to niečo výnimočné v tom roku, kedy aj celý ten národ, hlavne keď je úspech, tak sa vie spojiť, či už sú to krčmy, či už sú to nejaké tie štadióny, alebo keď sa chodí na tie majstrovstvá, keď sú niekde blízko, alebo ja neviem, do Fínska, do Švédska sa chodí a keď človek pozerá tie zápasy a tú atmosféru na tých tribúnach, tak tam je strašne vidieť, aký je zase rozdiel medzi Slovenskom a Poľskom. Naopak v tom Poľsku ten šport nie je populárny, je niekde možno na konci prvej desiatky populárnosti. A z toho vyplýva aj tá infraštruktúra, aj proste to nejaký záujem tých kibicov o ten šport. Na druhej strane chceli by sme, aby sa spopularizoval ten šport, aby sme spravili ako reprezentácia dobrý výsledok. Myslím, že sa nám to podarilo. Za 22 rokov sme prvýkrát postúpili do elity. Teraz v Ostrave zhodou okolností je to kúsok odtiaľto. Máme majstrovstvá, tak čakáme početnú návštevu poľských kibicov, dobrú atmosféru a myslím, že by to mohlo spovedať to, že by bol väčší záujem o túto peknú disciplínu a znova pritiahnuť niekoľko nových hráčov, niekoľko nových detí, ktorí by mali nejaké svoje vzory po tých majstrovstvách. Myslím, že aj ministerstvo športu pomáha, čo sa týka infraštruktúry, dávať nejaké dotácie na nové projekty, čo sa týka zimných štadiónov, lebo myslím, že v Poľsku je 22 zimných štadiónov, takže to je veľmi málo. Varšava má jeden zimný štadión, nemá hokejové mužstvo v extralíge ani v prvej líge, takže to sú všetko veci, ktoré súvisia s tou populárnosťou športu. A ako hovorím, najväčší rozdiel je naozaj v tom záujme o ten šport. Tu v Poľsku futbal
volejbal, to sú tie najvážnejšie. Nachádzame sa na zimnom štadióne Jastor v Jasčebi, kde náš klub JKH GKS hrá domáce zápasy a tu je vlastne náš domov. Trénujeme každý deň a dvakrát v týždni je liga, niekedy trikrát, takže dá sa povedať, že raz za týždeň je tu domáci zápas, ale tréningy máme každý deň. A aké sú vaše najdôležitejšie ciele, ktoré ste si stanovili pre poľskú reprezentáciu? Na začiatku, keď som preberal poľskú reprezentáciu, bol ten najdôležitejší cieľ postup do elity na majstrovstvá sveta hlavnej kategórie. Vtedy sme boli o 2 kategórie nižšie. Teraz sme postúpili za 4 roky, sa nám to podarilo, aj keď ten prvý rok bol covidový, teraz dvakrát po sebe sme vyhrali svoju kategóriu, respektíve v minulom roku sme postúpili z 2. miesta do hlavných majstrovstiev sveta. To bol jeden ten najdôležitejší a najväčší cieľ. Teraz tá ešte väčšia a taká ťažšia výzva je udržať sa, respektíve etablovať tú reprezentáciu tak, aby bola pravidelným účastníkom majstrovstiev sveta. Možno sa to nepodarí na prvý krát, ale s tým, že vypadneme a znova budeme sa pokúšať do toho, aby sme naberali skúsenosti s tými najlepšími mužstvami na svete. Mám nádej, že tých našich mladých závodníkov si všimnú iné kraje a budú tie lepšie ligy dávať možnosť našim hráčom hrať v lepších ligách a potom zase teda spätne vrátiť, že tí hráči tie svoje výkony, ktoré budú vylepšovať v tých populárnych ligách, zase budú odovzdávať tie svoje skúsenosti a budú ťahať tú reprezentáciu tak, aby sa udržala v tej najvyššej kategórii. Myslím, že možno, čo sa týka Slovákov, Poliakov, že by sa mali častejšie vycestovať nielen na nejaký nákup, ale mali by ísť väčšinou tí Slováci, ktorí sa majú väčšina tých Slovákov chodia na nákupy, respektíve chodia možno nejaké obchodné záležitosti si tu nám vybaviť a chcelo by to viacej nejakých možno rekreácií, možno nejakých výletov, nielen Zakopané a Tatry, ale aby prišli teraz sem na Slezsko, aby prišli, ja neviem, Krakov pozrieť, Gdaňsk, to sú veľmi pekné mestá, vo Varšave to isté. Myslím, že by mali úplne iný obraz tí Slováci o Poľsku. Stále, jak rozprávam, tá doba komunizmu ešte stále tých Slovákov tkvie a stále si myslí, že ten Poliak je, respektíve nemajú tú či infraštruktúru, či proste sú stále pozadu za tými Slovákmi. Toto je taký jeden veľký omyl a myslím si, že naozaj, tak jak hovorím, že tí hosti, ktorí som tu mal, ľudia, ktorí sem prídu, tak celkovite ten obraz o tom Poľsku zmenia a veľakrát sú v šoku. Takže myslím si, že to je jedna z tých vecí, ktorá by bola dobrá pre Slovákov, aby nemali len nejaké spomienky alebo predsudky z minulosti a aby si vytvorili svoj vlastný úsudok tým, že keby sem prišli niekde, aby sa teraz prestravovali, išli niekde na nejakú rekreáciu, na nejaký víkend. Myslím, že by veľa vecí bolo inak.